Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti z videosérie venovanej snežnej fréze a jej údržbe a servisu. V dnešnej časti sa budeme venovať mazaniu riadeľa frézy a takisto si povieme niečo o tzv. Strihových skrutkách, ktoré sa nachádzajú práve na riadeli frézy. Po anglicky sa im hovorí shear pins. Servisné úkony si opäť predvedieme na americkej fréze z roku 2011 od firmy Ariens, konkrétne na modeli Ariens Compact 22. Mazanie riadele frézy je servisný úkon, ktorý by sa mal vykonávať vždy na začiatku sezóny alebo minimálne raz za 25 prevádzkových, čiže motohodín. Predtým, než pristúpime k samotnému servisnému úkonu, si musíme povedať, čo všetko budeme potrebovať. Výrobca v návode na používanie odporúča používať mazivo Ariens High Temp alebo jeho ekvivalent. My použijeme vysokokvalitné mazivo od firmy MOL, je to litiové mazivo a jeho teplotný rozsah je od minus 30 do plus 120 stupňov. Takisto môžete použiť litiové mazivo v spreji, ak ho máte doma. Veľmi dobré je takisto medené mazivo, ktoré je takisto na vysoké teploty až do 1000 stupňov a takisto na teploty od minus, myslím, 30 alebo 35 stupňov. A v prípade, že máte riadeľ zablokovanú kvôli korózii, tým, že ste zabudli na pravidelné premazávanie tejto riadele, tak uvoľniť ju môžete a jednotlivé strihové skrutky, ktoré sú na riadeli mazivom WD-40. Budeme takisto potrebovať dekalamitku tzv. Je to nástroj alebo prístroj na mazanie takýmto mazacím tukom. Budeme potrebovať dva kľúče, číslo 11. Aj keď, ako som spomínal, na týchto amerických frézach sú skrutky a matice v palcových rozmeroch. Ale pri troške opatrnosti sa skrutky budú dať uvoľniť aj číslom 11. Budeme potrebovať takisto nejakú handru a niečo na podloženie pod frézu. Nejaký kartón alebo nejaký plastový obal alebo niečo podobné. Predtým, než pristúpite k samotnému premazávaniu riadele, je dôležité splniť jednu veľmi dôležitú bezpečnostnú podmienku a to buď sňať čiapku zo zapaľovacej sviečky, pokiaľ váš typ frézy je taký, že je sviečka voľne dostupná. Tento model je taký, že sviečka sa nachádza pod týmto krytom a museli by ste sňať celý tento kryt, demontovať dve skrutky, aj toto. Takže je tu ešte iná možnosť a to je vybrať kolík zapaľovania alebo kľúč zapaľovania, to je tento prvok, je to bezpečnostný prvok, ktorý znemožní motoru, aby sa naštartoval. Predtým, než začnete s premazávaním, určite pod prednú časť frézy podložte nejaký kartón alebo takúto plastovú podložku, ako som podložil ja, pre prípad, že by vám nejaké kvapky maziva kvapli na zem alebo na trávnik. Najprv si však povieme pár slov o strihových skrutkách. Sú to bezpečnostné skrutky, niekto ich nazýva takisto strihové čapy alebo po anglicky shear pins. Nachádzajú sa na riadeli tu, v tomto mieste, aj v tomto mieste. A nie sú to klasické skrutky. Sú síce kovové, ale sú z mäkšieho kovu. Vyzerajú takto. Sú dlhé 4 cm a ich priemer je 6 mm. A ako som spomínal, aj keď sú to palcové skrutky a matice, tak je ich možné uvoľniť kľúčmi číslo 11, metrickými kľúčmi. Tieto strihové skrutky plnia ochrannú funkciu. A to pre prípad, že by ste narazili na nejakú prekážku, či už nejaký kameň väčší, drevený kolík, alebo veľmi zmrznutý sneh, tak aby ste nepoškodili prevodovku, ktorá je veľmi drahá pri týchto strojoch, tak dôjde k tomu, že sa doslova do písmena odseknú alebo odstrihnú tieto strihové skrutky. Preto ich nikdy v živote nenahrádzajte klasickými metrickými skrutkami v prípade, že dôjde k ich poškodeniu. Frézu radšej odstavte, kým si nezabezpečíte klasické
originál Ariens strihové skrutky, ktoré sú jedine odporúčané výrobcom. Aby video nebolo príliš dlhé, samotný servisný úkon si ukážeme len na pravej strane, na tejto, ale identický postup prosím zopakujte aj pre ľavú stranu. Čo musíte urobiť najprv, predtým než začnete, je uvoľniť túto strihovú skrutku kľúčom číslo 11. Uťahovací moment týchto skrutiek je od 7,9 do 16,5 Nm. Čiže ak máte momentový kľúč, tak pri ich opätovnej inštalácii ho môžete použiť. Sú niektorí profesionálni mechanici, ktorí odporúčajú ich nechať úplne voľne, neuťahovať ich na uťahovací moment, aby došlo skôr k ich poškodeniu ako k poškodeniu prevodovky. Ešte predtým, než túto strihovú skrutku úplne uvoľním, spomeniem ešte jeden veľmi dôležitý fakt, a to, že poloha týchto lopatiek nie je náhodná. Pamätajte si, ak najprv servisujete jednu stranu, v akej polohe tieto lopatky boli. Aby ste pri opätovnej inštalácii strihovej skrutky tieto lopatky umiestnili do úplne rovnakej polohy. Keďže stroj pravidelne servisujem a premazávam, videli ste, že táto skrutka vyšla úplne ľahko. V prípade, že by tak ľahko nešla, tak treba použiť VD40. Teraz, keď mám strihovú skrutku vybranú, môžem dostupné miesta premazať medenou vazelínou na vysoké teploty, ale aj nízke. Prípadne litiovým mazivom v spreji. Ešte predtým, než ten zvyšok prebytočného maziva poutieram, môžem poriadne zatočiť týmto elementom, aby došlo k premazaniu, a následne to poutieram. V ďalšom kroku poriadne poutieram hlavicu maznice a streknem na ňu trošku litiového maziva. Následne nasadím maznicu. Keď vidím, že mi mazivo vytláča cez dieru, kde je štandardne umiestnená strihová skrutka, tak viem, že je hriadeľ dostatočne premazaná. Poutieram prebytočné litiové mazivo a v tejto polohe môžem opätovne inštalovať strihovú skrutku. Nebudem to nakoniec uťahovať na uťahovací moment 7,9 až 16 Nm, ale utiahnem to len tak, aby bolo vidno 1 až 2 závity hore. Je to dostatočné. Skúšal som to utiahnuť na uťahovací moment len 8 Nm a úplne zbytočne mi to pripadalo. Takže takto to stačí. Nie je to úplne voľné, tak ako to ukazujú niektorí profesionálni mechanici, ale je to dostatočne utiahnuté na to, aby strihová skrutka nevypadla. A je to v takej polohe
presne ako to bolo predtým. Potom, čo ste ukončili a premazali pravú časť, identicky postupujte aj v ľavej časti, to znamená demontujete strihovú skrutku. Vidíte, že od výroby nebola utiahnutá na utiahovací moment určite 8 Nm, pretože je vidno len 1-2 závity. Skúšal som to, čiže je to len úplne jemne utiahnuté, ale dostatočne na to, aby nevypadla. Demontujete ju, premažete všetko ako na pravej strane a následne inštalujete naspäť strihovú skrutku. Samozrejme úplne pripravená na zimnú sezónu bude až v momente, keď skontrolujete olej v tejto prevodovke, ale tomu sa budeme venovať až v niektorých z následujúcich častí. Posledným krokom v dnešnej časti bude opätovná inštalácia kľúča alebo kolíka zapaľovania, bez ktorého by frézu nebolo možné naštartovať. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.